Naša cesta k digitalizácii začala implementáciou ERP systému QI. Vďaka jeho prepracovanému jadru a rozsiahlym možnostiam dokážeme efektívne pracovať vo všetkých oblastiach našej výroby. Digitalizovali sme každé pracovisko a preto sme informovaní o všetkom, čo sa práve deje na jednotlivých strediskách. Každý pracovník má osobitný prístup do systému a tým máme pod kontrolou, ktoré dokumenty a informácie dotyčný pracovník používa alebo s ktorými pracuje. Napríklad nákupné oddelenie riadi a organizuje prijaté alebo vydané objednávky. Pracovníci technickej prípravy výroby spracúvajú a krmia systém dátami pre výrobu, ako sú riadiace programy, zoraďovacie listy a podobne. Výroba má k dispozícii výkresy, modely a technologický postup výroby. Nakoniec kontrolóri spravujú a doplňajú informácie z výroby, týkajúce sa hlavne kvality. Keďže sú všetky informácie sústredené v jednom systéme, celý proces je prehľadný, organizovaný a plynulý. Toto všetko nám nakoniec dovoluje niektoré vybrané funkcionality automatizovať, čím sa stávame ešte viac efektívni a flexibilní. QI nám pomáha spoľahlivo riadiť a plánovať výrobu, pretože jednoducho a ľahko vidíme stav jednotlivých súčiastok, ich rozpracovanosť a plánované ukončenie výroby. Naši pracovníci oceňujú jeho jednoduchosť, prehľadnosť a spoľahlivosť, pretože majú všetky potrebné dôležité informácie okamžite k dispozícii. Aj takéto zdanlivé maličkosti robia v našom kolektíve každý pracovný deň lepším, krajším a spokojnejším. Hyprotech. Naplňame potreby strojárskeho odvetvia.